Väčšia stavba v našej obci. Po rekonštrukcii základnej školy sa nám podarilo zrekonštruovať aj hasičskú zbrojnicu a ako všetci na 1,000,000% dokončiť a už robíme rehabilitáciu centrálnej zóny námestia. Dovolte mi, aby som... Ak sa neurazíte, nazvem príslušníkov záchranného hasičského zboru, či už dobrovoľníkov alebo profesionálov hasičmi. Pozdravujem vás všetkých a som... a sa nechal presvedčiť a postavil na takýto krásny stánok, samozrejme za podporu štátu. Prajem vám hodne zábavy v Dubrovnici a jak vám poslanec spomínal, málo výhľadov. Ktorý ustanovil človeka za vládu nad dielami svojich rúk, nech je s vami všetkými. A usilovnosťou o nás skutky lásky pomáha chudobným a v spojení s Kristom vykupiteľom sa zdokonalí v jeho láske. Je požiarná obra, zbrojnica otvorená. Pán poslanec si bere na pamiatku. Tak si zoberiem aj ja na pamiatku. Tu aby ste videli, je to ešte konsta, že nie sme, že som nepovedal, že jeden z najstarších možno ani Bratislava, kde už povedal. Prvý pozmenem partíku na označku. Hej, keď budeme divka to dokončím, tak pôjde. Aby ste videli, ako má vyzerať asistent voľný. Ja som to není lidové zjednočenie na Slovensku. To je kuchynka na Slovensku. No veď tak to bolo aj... Kedy mi doneseš program? Aj